Dobrý večer. Viete, je tá Veľká noc, ja neviem, ako to vy prežívate. Ja som z východného Slovenska, žijem v Bratislave a sklamaný som, poviem vám, jak to je, lebo nevidím nikoho. Ani oblievať, ani šibať. Teraz som videl nejaké deti, boli šibať, pretože tie prišli s voňavkou, tá stala viac ako moje auto. A urobili, že frk, a dievča sa rozplakalo. A ja som si rával, že preboha, kde to sme? Počujete, kde to sme? Tieto deti dnes by v našom detstve neprežili deň. Neprežili by... Počujete, viete, aké my sme mali detstvo? Ja som z východného Slovenska. Počujete, my sme boli chudobní. Ja mám 6 súrodencov. My sme, viete, ako... Viete, ak ste spoznali u nás na východnom Slovensku chudobné deti? Chudobné dieťa malo rukavice v zime takou šnúrkou opod bundu prepojené, aby si nestratil. Lebo keď si stratil rukavice, už si nové nedostal, hej? Ja som prišiel domov, otec hovorí, ty vieš, koľko to stálo, vieš, koľko... Ja som 6 rokov poznal maloobchodné ceny textilu, jak nikto. A teraz, aby ste mali predstavu, jak sme my boli chudobní, tak my sme mali v našej rodine tou šnúrkou takto ponožky popodno... nohavice prepojené, lebo ponožky, keď si stratil, to bol prúser. Počujte, dneska malé deti plačú, že dostali na Vianoce ponožky. My sme boli radi, keď sme dostali šnúrku. Žena, vymeň si. Už je žltá, hej. Počujte. Ty sa nesmej, to vieš čo, to jak si musel dávať pozor, keď sa ti tá šnúrka z ponožek preplietla s tou šnúrkou od rukavy. Ja som koľkokrát stal v autobuse, som sa chytil, rúri vyskočila mi noha. Ale počúvajte, niečo nám to dalo. Nie, naozaj, teraz musím povedať, aj keď je tá Veľká noc, treba to povedať. Ja som rád chodil do kostola, naozaj, niečo nám to dalo, lebo, viete, stará mama tak vždycky vravela, že poď sa, keď nebudeš v živote vedieť, čo so sebou, nebudeš sa rozhodnúť, len sa opýtaj seba zásadnú otázku. Hej, čo by na tvojom mieste urobil Ježiš? Počujte, mne to strašne pomohlo. Ja sa pamätám, na základnej škole, asi to tak, my sme mali také matematikárky, to bolo niečo hrozné, hej, to boli, my sme ich volali nočné sovy, lebo oni mali také oči, oni celú noc nespali, aby boli aspoň lekciu pred nami, čo drvili. Pamätáte sa, násobilka, tieto veci? Ja pamätám, v 5. ročníku zrazu naša matematikárka zahlasila, no a žiaci, potom existujú aj tzv. Záporné čísla, že stop, ešte raz pomaly. Jaké záporné čísla? Čo? Však teraz, a, viete, ja som ešte nevedel, kam oni mierili. Vtedy ešte neboli debetné karty. Priatelia, ja keby som vedel, že budú debetné karty, sa učím len záporné čísla. Nie, vážne, pre matematika nula nič, pre mňa 4 roky nedosiahnutelná meta. Počujte, ja neviem, či ste už niekedy boli tak švorc, ne, akože švorc je slav, ale byť naozaj, či to nebyť naozaj švorc, už ste boli niekedy tak v prdeli, že ste si išli do banky presunúť 20 eur zo sporiaceho účtu na normálny, aby ste 10 mohli vybrať, zažil si to? A že urobíš takú chybu, že to spravíš posledný deň mesiaci, kedy sa cez noc odpočítava poplatok za vedenie účtu. Zažil si už situáciu, to je, keď ty naozaj sa pocítiš, že si len obyčajný človek na tejto planete, keď stojíš pred tým bankomatom, kúkáš na svojich 8,50, ktoré nemáš jak vybrať. A to není všetko. Vieš, kedy príde vrchol absolútneho poníženia? Bol si už v banke uskutočniť vklad na euro 50? Že prídeš tam, sadneš si a si pre nich klientom len do momentu, keď im dáš ten občiansky preukaz? Že ona tam naťuká tie tvoje údaje, teraz jej tam naskočíš, zbada tú sumu 8,50, zbada, koľko vkladáš, spojí sa jej to. On chce vydrbať tých 10 eur. Počujte, vtedy vidíš, normálne ja som videl, počujte, v tom momente ja som videl, jak ona jednou rukou tú myštičku s tými cukríkmi posunula. Jak si skontrolovala, že či to zlaté pero na reťazke je furt na reťazke. A vtedy som si ja spomenul, lebo na, viete, chcel som tie peniaze. Len prišla zásadná otázka. Pán Hudák, máte nejaké záväzky aj v inej banke? A viete, vtedy som si spomenul na svoju starú mamu, jak mi vravela, keď si na tom zle,
Opýtaj sa, čo by na tvojom mieste urobil Ježiš. A ja som si spomenul, že je taká pasáž v Biblii, keď on stojí pred Pilátom a pýta sa ho ten Pilát, že si ty naozaj Boží syn? A mňa to napadlo, čo na to Ježiš odpovedal. Tak ona znovu zopakovala, že pán Hudák, tak máte iné záväzky aj nejakej inej banke? A ja úplne s vážnou tvárou hovorím, pýtaš sa ma to sama od seba, alebo ti to iný o mne povie? Počujte. Ja som videl, jak ona tam začala v tom manuáli listovať, lebo na toto nie sú pripravení. Hovorí, pán Hudák, nerobte si srandu, viete, že ja mám moc rušiť tento účet? A ja už som išiel, hej, hovorím, nemala by si nado mnou žiadnu moc, keby ti nebola daná zvora. Proste takže, priatelia, naozaj, keď budete na Veľkú noc teraz v kostole, počúvajte, majte uši otvorené, lebo nikdy neviete, kedy sa vám to bude hodiť. Ďakujem veľmi pekne. Tomáš Hudák.